Viackrát sme v našej relácii spomínali, že ešte v roku 1997 začal novovytvorený okresný úrad v Žarnovici organizovať prehliadky športovej vyspelosti detí predškolského veku z celého okresu Žarnovica. V roku 2005 sa pre škôlkárov zo Žarnovice uskutočnila škôlkárska mini-olympiáda. V roku 2009 oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a Centrum voľného času usporiadali prvú mestskú detskú športovú olympiádu. Pred rokom sme opäť vysielali záznam z takejto udalosti z jej druhého ročníka z roku 2011. Dnes zájdeme na detskú športovú olympiádu do Tretice v roku 2012. Toto nemôže byť, to bolo ráno. Len, že tam horí. Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici a Centrum voľného času usporiadali 24. mája 2012 v spolupráci so spoločnou materskou škôlkou na ulici Andreja Sládkoviča už tretí ročník detskej športovej olympiády. Konala sa v areáli základnej školy na ulici Fraňa Kráľa. 5 zo 6 disciplín bolo súčasne plnením olympijského odznaku všestrannosti. Predpovedaný dážď podujatie nakoniec neohrozil a 9 päťčlenných družstiev mohlo nastúpiť k slávnostnému začiatku. Boli to lienky, mackovia, včielky, mravčeky, zajačiky a veveričky, stried na ulici Andreja Sládkoviča, motýle, štvorlístky a kvietok z elokovaných tried na ulici Petra Jilemnického. Ako na skutočných letných olympijských hrách sa súťažilo pod olympijskou vlajkou, pri ktorej horel olympijský oheň, zaznela znelka a skladal sa sľub. Úvodnými disciplínami boli beh na 20 metrov, slalomový beh, hod loptičkou do koša a kopanie lopty do brány na viacúčelovom ihrisku. Súťažiacich povzbudzovali prítomní rodičia a ďalšie deti z materskej škôlky. V teplom počasí sa o tekuté občerstvenie starali učiteľky. Záverečnými disciplínami boli člnkový beh medzi kuželmi a preskoky cez jednoduché kruhy. Pred ukončením ostal čas aj na spoločnú zábavu vo forme tanca či iných rôznych hier. Nadišiel čas odmeňovania. Zlatými medailami dekoroval všetkých súťažiacich inžinier Jozef Piecka. Balíčky sladkostí od sponzorov rozdávala zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová. Každý súťažiaci dostal aj diplom s vlastným menom. Veď motto bolo uvedené, je to súťaž, je to hra, vyhrá každý, kto ju hrá.
olympiáda bola vhodnou pred oslavou Medzinárodného dňa detí. Splnením vybratých športových disciplín a ďalších podmienok získala materská škôlka nárok na priznanie certifikátu olympijského odznaku všestrannosti. Ešte by som chcel dodať jednu závažnú vec. Okrem toho, že dostanete všetci medaily, čo ste úspešne absolvovali. Vám všetkým prajem. Vy, ako povedala pani inžinier Pieska, počasie vám vydržalo až veľmi. Práve som počula, že bez úrazov. Všetci ste boli šikovní. A táto olympiáda sa stane tradíciou. Ďakujem. Takže pomaly v podstate by mohol nasledovať slávnostný ceremoniál. Potom zase na záver. Splnili ste rekord na behy, boli ste naozaj fantastickí a boli ste naozaj úžasní. Zatlieskame im všetkým, pretože boli naozaj úžasní. Skore guli. Súvajte, chlapci. Velikánsky potles a velikánske krásne. Ďakujeme. Môžete sa zaradiť. Ďalšie družstvo, družstvo Veveričiek. Filipko Azor. To. Ešte? Výborne, zatlieskáme. A poprosím tých štyroch, ktorí nesú zástavu. Ja ju udávam dole. Ďakujem, boli ste naozaj úžasní. Prajem vám krásny, príjemný spánok, dobrú chuť dnešnému slávnostnému obedu. Ostretneme sa o rok. Ahoj.